Čaute ľudia, dneska si zahráme túto hru, ktorá bola niekedy veľmi známa, takže určite ju doporučujem. Dávajte lajky a odbery, prosím. Dávajte lajky a odbery, prosím. Dáte? Díky. No. Tak my zatiaľ si môžeme ísť zarábať. Možno viete, že toto tu je veľmi moc toto populárna bola niekedy hra. A určite sa pripojíte na mňa niekedy. Volám sa MLTG 8 a pre istotu mám veľké M na začiatku, nemalé, a budem rozdávať týchto brainrotov. Takže keď si ma pridáte, ja si vás dovolím, že pridať, no tak budete ma mať, no. Co? Jak môže byť rýchlejší než ja, veď... No tak nič. Ojojoj, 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 ojojoj. Tadadán. Zase trala, trala, si ma zobre. Tralalelo, tralala, orkalelo, orkala, cappuccino potamo, coco fanto, elefanto, bombardiro, crocodilo, spipsioniro, golubero. No. Už to niekde nespievam. Slime. No, ideme. No, tak ja potrebujem 40, ja mám iba 20 kvadriliónov. A furt iba získava tento pirát. Diamond! OK, ľudia, toto asi bolo najkratšie video, ale ja už som bohužiaľ unavený. To snáď pochopíte. Takže bohužiaľ ja sa s vami lúčim. Lebo viete, už som unavený a chcem ísť spať. Takže rád som vás poznal. Dávajte lajky a odbery. A čau! Rád som vás poznal!